Ale příští sobotu bude takový matouš, že porazím Krlina a nastolím tam nový řád. Přijde nový zákon. 7.3. in Hamburg. Das dürft ihr nicht verpassen. Cartman vs. Gorilla. Let's go. Severino, das ist mein Gürtel. Ich komme, um dich zu finishen. Návrat do Veľtru mi priniesol hlavne utrpenie. Nakoľko normálne sa pohybujem blízko stovky. Strašne veľa vecí som musel robiť inak a nechutí mi to vôbec. Mne to proste sedí, ja som tam prípadom silný, prípadom som tam veľký. Takisto si myslím, že to budem čerpať aj teraz v zápase, že budem raz taký, jak môj super. S Marekom je to akože super, že plno srandy, to je stále tak, my spolu trénujeme 8 rokov, takže je to proste fakt sranda, veľa, samozrejme robota a v poslednej dobe akože naozaj zase chytil taký fakt vibe, že tréningy naozaj, že baví ho to. V tej príprave a diete som zvolil také voľnejšie tempo po dlhej dobe, že dávam si teraz iba jeden ťažký tréning. S Osinom pôjdem na jitsu. Cítim, že tam je fond, že nemusím nič doháňať, takže snažím sa primárne byť čo najviac odpočinutý a sústrediť sa na tú váhu. Povedz, čo ideme robiť? Nie trénovať. S 2 deťmi, kamo, v závere diety, to je peklo. Máš? Máme. Čaute. 082. Mali Mongoli, vieš. A je to zlaté. Teší ma na tom celom najviac to, že ho do toho nemusím nútiť, že sa ma pýta každý deň, že kedy ide na jitsu. Už to bude pol roka, co sem chodí a stále vidím na ňom, že ten drive tam je. Rafa, podráť sa. Dobre, priprav sa. Ja som vždy zápasil, preto som to miloval, ten fight. A tých preher samých o sebe, čo sa týče, jasné, že mrzí ťa to, pretože z takého toho pohľadu, vieš, aj tej rodiny, že oni k tebe vzlížia, že si nejakým spôsobom je hrdina a je šampión a makáš stále a trpia kvôli tomu, že ty proste si ideš za tým svojím snom a potom ako keby nedoneseš to víťazstvo, vieš, tak ma to mrzí veľakrát. Hovorím, celý život sa nenaháňam za titulmi ani nič také, ale myslím si, že to by bola vec, ktorá by ma najviac ako keby na to mrzela, že by som si na to nešahol, čo samozrejme pre mňa je momentálne iba oktagon. Takže to by bola si myslím, že taká tá bodka, ktorá by završila tú moju kariéru a mohol by som si povedať, že naozaj som tomu dal všetko a stálo to za to. Wir haben jetzt eine individuelle Einheit mit unserem Ringertrainer Sarah Bulagi. Da werden wir jetzt noch ein paar Sachen durchdrillen. So sieht mein Tag heute aus. Dass ich ungeschlagen bin, bedeutet, dass ich Verantwortung dafür trage, dass die Null stehen bleibt und in den Käfig gehe, meinen Job erledige und die Null behalte. Die Null ist diese hier. Good. Go to hard. Motivation hat jeder, aber Disziplin ist eine Sache, die man sich entweder eineignen muss oder selber im Körper von Kindheit hat. In meinem Fall ist es Disziplin. Auch wenn ich keine Lust habe, quäle ich mich ins Training und davon kommen die Schritte. In meiner Realität muss der Kampf in die Richtung gehen, die ich will. Wenn er nicht in die Richtung geht, wie ich will, habe ich noch andere Waffen, die den Kampf in die Richtung zwingen werden zu gehen. Alle Gündüz, du warst interessant, weil du einen Nullrekord hast. Ich bin da, um sie dir zu nehmen. Am 7.3. in Hamburg. Das dürft ihr nicht verpassen. Cartman vs. Gorilla. Let's go. Kampfsport sehe ich als Kunst. Jedes Mal, wenn ich das schöner mache, genieße ich das umso mehr. Für mich geht es nicht um schöne Bilder zu machen, geht es nicht um Geld zu verdienen, um berühmt zu werden, sondern das ist für mich Leidenschaft. Zweite Runde, Knockout. Zweite Runde. Ja, ich hab dir erzählt. Seit einem Monat ich hab für ihn getraut. Gut, willst du Sparring machen? Ganz locker, flockig, Bewegungsabläufe, keine richtigen Runden. Nein. Was halte ich von meinem Gegner?
ist explosiv, aggressiver Kämpfer, der so nach vorne stürmt und sich aufmacht. Da kann ich ihn erwischen. Schneller Low-Kick, jawohl. Sehr schön, cool. Jetzt stabiler stehen, tiefer stehen. Ja, das sieht gut aus. Ich denke, Serino ist ein sehr starker Mann. Aber ich denke, Kuschel ist super vorbereitet, besser als je zuvor. Es wird ein angenehmer Abend. Er macht das locker. 3. Runde durch K.O. Plan, mein Ziel ist, der Beste auf der Welt sein. Den Gürtel zu holen, der Beste auf der Welt zu werden. Und das ist mein Ziel, mein Plan. Ich freue mich auf den 7.3. Es wird eine geile Show. Ich werde eine geile Show abliefern. Sei dabei, verpasse die Show nicht. Severino, das ist mein Gürtel. Ich komme, um dich zu finishen. 1, 2, 3! Ta příprava na tenhle zápas byla vlastně stejná jako na zápas předtím. Tam se osvědčilo, že ten wrestling se jako zlepšil, takže jsem to neměnil a očekávám stejnou taktiku podobnou jako měl na Fuka, že ten Eckerlin to bude brát na zem a udělá z toho takovýhle nudný zápas. Každá část té kariéry má asi jako nějaký stupeň toho, že to je největší. Teď samozřejmě je tam ta možnost se dostat do top 10. Je to největší jméno v Německu, takže asi tímhle s tím bych to aktuální situaci hodnotil tím, že to je asi největší. Zápasy vlastně s tím v tom Německu je nevýhoda, ale zase už vím, jak to vypadá. Vybučí mě ta hala, ale naopak, já se budu chtít získat. Věřím v to, že když vyhraju, tak si je získám a budu mít nový fanoušky v Německu. Co příprava? Něco si změnil? Byl jsem v Polsku, jsem zničený už jak svině, ale... Ale to vypadáš trošku. Úspěch každý té části života máš taky trošku jiný. Když mi bylo 20, tak jsem řešil samozřejmě ten sport, nebylo nic jiného, ale ruku v ruce s tím jde to, že jsem už 11 let s mojí manželkou, se kterou máme rodinu, máme skvělou dceru, za chvíli druhou, takže na to jsem nejvíc asi šťastný, no. Ale příští sobotu bude takový matouš, že porazím Eckerlina a nastolím tam nový řád, přijde nový zákon. Ahojte, tak nachádzame sa v mojom gyme, v Dracula Monaco Vet gyme v Banskej Bystrici. Teraz idem pol hodinku na airbike, 15 minút stretching, takže jupi, teším sa. Prvé ešte také voľnejšie, hej, potom 3 dáme také špecifické a pôjdeme z tej steny. Veronika mala mať zápas s touto superkou už 2-krát, ktoré sa to presunulo, toto je do tretice, tak sa tešíme, že už konečne to vyjde a tým pádom sme mali dlhší čas na tú prípravu. Som o tom presvedčený, že tú hru tej superky bude pekne negovať. Nakoniec odídeme ešte s víťazstvom pred časovým limitom. Na zápas sme pripravení super. Čaká nás veteránka UFC, skúsená zápasníčka, naozaj vyzretá. Pozerali sme si ju, v podstate videli sme, že je naozaj má obrovský prehľad. Sme pripravení na všetko a ja verím vo víťazstvo. Sme ready, budeme pripravení. Tak takto mne ako vyzerá môj bežný deň, keď skončím tréning, urobím si jedlo, zapnem Netflix a ide sa chillovať, jesť, chill, spánok a večer znova tréning. Mne to príde vtipné strašne. Pozri, taká ohybná si nevidela. Väčšinou si ľudia myslia, že si v strese z toho zápasu a ja si hovorím, že prečo by som mala byť v strese z niečoho, čo milujem. A jediné, na čo myslím tento týždeň je, aby som urobila tú váhu, aby mi slúžilo zdravie. Ja by som možno bola rada, keby si celkovo ľudia všimli to, že byť ženou v tomto športe
Proste není absolútne tak jednoduché. Ja viem, ja som si to sama vybrala. Chcela by som mať strašne rodinu a není to také ľahké. Chlap môže mať rodinu, on môže športovať a nejako ho neobmedzí to ako ženu, keby som ja chcela mať dieťatko. Celkovo ženy v športe sú pre mňa že extrémne veľký obdiv. Ja keby som toto nerobila, tak podľa mňa by som bola také dievčatko tam v kúte, ktoré by si nikto nevšimol a bolo by nešťastné, lebo mne to úplne otvorilo oči a tento šport ma zachránil. Přenes se do první řady prostřednictvím pay-per-view. Sleduj turnaj živě na Octagon TV.